Toto miesto nie je len o káve. Je o komunite, ktorá ľudí nabudí, aby sa veci na sídlisku KVP posúvali vpred. Vítajte pri marcovom denníku Starostu. Naša komunitná kaviareň je znova otvorená pre vás. Vymaľovali sme, nasadili nové kvety, upratali, pripravili pre vás novú ponuku a najmä nové koláče. Neváhajte ich ochutnať v Drocarovom parku. Hneď ako skončila zima, pustili sme sa do čistenia nášho sídliska. Za mesiac marec sme vyčistili od posypového materiálu všetky chodníky na našom sídlisku. A vy môžete vidieť ten rozdiel, keď sa mestská časť stará. V apríli po Veľkej noci budete mať dispozícii veľkokapacitné kontajnery pre svoj nadrozmerný odpad. Harmonogram a umiestnenie nájdete na našej web stránke. Neváhajte ich využiť pre vaše poveľkonočné čistenie. V marci som mal svoj starostovský deň. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí prišli a využili možnosť. Diskutovali sme spolu a ukázal som vám priestory a zákutia na miestnom úrade, kde sa bežne nedostanete. Stále hovorím, že samospráva má byť otvorená svojim občanom, transparentná a diskutovať s nimi. Preto ďakujem všetkým, ktorí konštruktívne diskutujú a tí, ktorí premrhali príležitosť, šancu budete mať na budúce. Na KVP nám vyrastá nová generácia. A my spúšťame projekt KVP očami mladých, kde sa práve s mladými ľuďmi a s deťmi ideme baviť o tom, ako si oni predstavujú budúcnosť nášho sídliska, ako vnímajú naše ulice. Pretože sídlisko robené pre mladých je dobre pre všetkých. A my nechceme riešiť veci len od stola. Pýtate sa ma aj na naše strategické projekty. Projekt Kultúrno-spoločenského centra pokračuje, priestor je vyčistený, už sa ťahajú nové múry a rieši sa podlaha. Bude to vyzerať naozaj famózne a ja verím, že v septembri už uvidíme výsledok práce odbornej firmy. Takisto revitalizácia námestia Čordákova, Bauerova, Zombová, ktorý voláme Fontána. Po zime opäť nabehli stavebné práce. Aktuálne prebieha príprava podkladových vrstiev pre budúce chodníky a námestie, urobili sa schody, rieši sa oporný múrik a už v máji a v júni môžeme čakať prvé betonovanie, kedy uvidíme tú finálnu podobu celého námestia. Ja sa veľmi teším z tohto projektu, lebo je to najväčšia obnova verejného priestoru v celej histórii nášho sídliska. Bude to dobré. Náš občasník Kvapka je najlepší v Košiciach. Potešilo ma hodnotenie Transparency International, ktoré hodnotili radničné noviny. Celkovo sme sa umiestnili na 17. mieste v rámci Slovenska, ale sme prví v Košiciach a posunuli sme sa o 5 miest pred. Aj to je pre mňa dôkaz, že sa oplatí robiť veci čestne, transparentne, zodpovedne a otvorene. Naše miestne zastupiteľstvo ocenilo inšpiratívne osobnosti. Ľudí, ktorí robia niečo naviac v oblasti školstva, bezpečnosti, umenia, ale takisto aj v športe. A v dnešnej dobe, kedy možno viac kritizujeme ako chválime, je dôležité povedať nahlas: vážime si vás a vážime si prácu, ktorú ste pre našu komunitu urobili. Aby tieto mená neostali stratené v anonymite panelákov, pretože takíto ľudia spoločne tvoria a budujú naše sídlisko. KVP sa mení krok za krokom, a to nie veľkými rečami, ale poctivou prácou celého tímu. Vidíme sa v mesiaci apríl, priatelia.